Nik nespadol učený z neba a nik nevie všetko. A hlavne potreby zákazníkov tie nevie nik. Preto sa snažíme počúvať to, čo vy chcete, čo požadujete. V ponuke máme širokú škálu produktov, rámčekov ešpezetiek, čierne, karbonové, nerezové. Máme bezrámčekové ešpezetky, ktoré ale majú jednolinký lem. Čo ste od nás požadovali? Samolepiaci držiak na ešpezetku a tie už aktuálne máme. 2 takéto pláty 50x10 cm. Je to pre upevnenie jednej ešpezetky. Opačná strana je samolepiaca, takže jeden diel na nárazník automobilu, druhý na ešpezetku. Založenie absolútne jednoduché. Suchý zips a drží. Vhodné hlavne na prenosné ešpezetky, autoservisy, bazáry, predajcovia vozidiel, respektíve pokiaľ ešpezetku nechcete mať žiaden lem okolo nej, len čistý rámček. Takže nájdete v našej ponuke.